život v Šanghaji som si zamiloval, pretože je to naozaj veľmi pekné mesto, aj to svojou práve tým medzinárodným koloritom. Toto je napríklad francúzska koncezia, ktorú teda tam boli kedysi ako keby množstvo cudzincov, Francúzov, Angličanov, z Rakúska, Uhárska, všeličo. A dodnes sa to tak volá a dodnes tam veľmi veľa cudzincov žije. A okrem stôp týchto Francúzov, tam máme aj stopy Slovákov napríklad. Toto je vlastne budova, ktorú postavil slovenský architekt Ladislav Hudec, ktorého možno už ste o ňom počuli mnohí. V Šanghaji postavil takmer 100 budov medzi vojnami, veľmi významný architekt. A Šanghaj ponúka aj tie výhody, že to je také mesto, v ktorom všetko funguje. Naozaj, že je to mesto, kde všetko funguje ako švajčiarske hodinky, nie sú tam ako keby žiaden problém, aby sa človek nestretáva. A tí Šanghajčania sú aj strašne hrdí na to mesto. Možno kto ste čítal moju knižku, tak viete, že napríklad moja čínska svokra nebola na Slovensku úplne nadšená, pretože som vedela, že no Šanghaj to teda není. A to si tí Šanghajčania hovoria často, nech idú hocikám, že to Šanghaj není, a keď prídu niekomu úplne na dedinu, tak všetko porovnávajú s tým Šanghajom. A z toho Šanghaja častokrát ani moc neodchádzajú, pretože majú pocit, že tam majú všetko. A aj preto som vlastne v tom Šanghaji aj ja zostal, 10 rokov som tam presne žil, lebo moja žena je Šanghajčanka a aj ona nechcela odísť z tohto mesta, lebo v tomto meste má proste všetko tu funguje, je tu úplne bezpečno. A aj ľudia vo zvyšku Číny Šanghajčanov vždycky tak závideli, že u vás v Šanghaji vy sa máte tak dobre, nič zlé sa vám tam nemôže stať, všetko vám to tam funguje. A Šanghajčania vždycky len hrdo odpovedali, máš pravdu. A oni závideli aj naďalej. Mesto Lanzhou, pri tej krásnej dlhej rieke, toto je žltá rieka. A to je relatívne chudobné a vzdialené mesto, aj napriek tomu, akože je to veľké mesto, má myslím, že asi 8 miliónov ľudí a sú tam aj mladí, a je tam aj centrum kultúry a ako keby to mesto je pekne žije, ale to som nevedel predtým, nikdy ma to mesto nejak nelákalo, ale bolo jediným mestom, ktoré si povedalo, že Šanghajčania, oni majú peniaze, my peniaze nemáme, Šanghajčanov nikam nechcú pustiť, tak ich pustíme k nám a oni tu peniaze minú. A tak to spravili a už povedali, že všetci Šanghajčania, k nám máte dvere otvorené, nikde vás nechcú, poďte k nám. A všetci Šanghajčania išli, takže potom aj toto mesto zavreli do lockdownu, ale mne sa tesne predtým podarilo z toho mesta uniknúť do okolitej krajiny. A toto je tá okolitá krajina tej provincie. A tu je vidieť, že tak, prečo je vlastne tá oblasť tak chudobná. Že tá oblasť je naozaj teraz tie prírodné podmienky, tam množstvo púšti, aj napriek tomu, že tam je táto žltá rieka, tak úplne vlahu tej krajine nedodáva. A tuto už v pozadí vidíte, že sa na mňa rúti púštna búrka, ktorá ma aj dobehla potom. A tá oblasť je naozaj veľmi taká tvrdá a nehostinná, ale fascinujúca. Som sa tešil, že ju začnem spoznávať. A oni povedali, že nielen teda, že do toho mesta môžeme ísť do Šanghaja, ale do celej tej provincie, že môžeme úplne voľne cestovať. Tak voľne nebolo úplne voľné, lebo ako som zišiel na prvom východe z diaľnice, tak mi povedali, že môžeš voľne testovať, ale až po týždennej karanténe. Tak som sa zase vrátil na diaľnicu, išiel som na ďalší zjazd, tam povedali, že túto dvojtýždenná karanténa, tak som išiel na ďalší zjazd, tam zase týždenná karanténa, až na nejakom 5. zjazde mi konečne povedali, že tu môžeš, tu zavrieme do karantény. Ale musel som sa vyhýbať veľkým mestám a vlastne ako keby veľkým prechodom medzi okresmi, pretože tam všade sa kontrolovali tieto kódy a tam všade by videli, že som bol v Šanghaji a že som cudzinec, takže by ma chceli zavrieť do karantény a hotely by ma nechceli ubytovávať, pretože vlastne oni úplne prestali mnoho hotelov ubytovávať cudzincov, lebo sa nás báli, takže si ako keby zrušili tú licenciu na to, aby tam mohli bývať cudzinci. Takže ja som si povedal, že teda budem cestovať tak trošku na dobrodruha a kam pôjdem, tak tam si zavesím úpaciu sieť, tak som prišiel do prvého mesta a úplne som bol nejaký hrdý, že keď som dobrodruh, zavesil si úpaciu sieť. Bolo to mesto Pajín, čo po čínsky znamená biele striebro. A zavolal som mojej žene a ona sa pýta, že no tak kde bývaš? Tak som jej povedal v Pajíne. A ona že no tam sa odohrala najslavnejšia vražda v moderných dejinách Číny. Tak hneď sa mi spalo lepšie v tej húpacej sieti uprostred parku. Ale potom som zistil, že hneď vedľa parku bola aj železničná trať, takže vlak ma už definitívne zobudil.
A takže idem sa vyspať aspoň do auta, ale na zadné sedadlo, a to tiež nebolo moc príjemné, pretože tá provincia je strašne taká dusná, horúca a to bolo ako v saune v tom aute. Našťastie som si našiel záchranu v Číne v podobe masážnych salónov, pretože v Číne majú také pravidlo, že keď idete na masážky záverečné, tak tam môžete prespať až do rána, tak vám nevadí, že budete záveretí teda v tom masážnom salóne. Čo mne nevadilo, lebo tam mali sprchy, takže to bolo lepšie než na zadnom sedadle v aute. A väčšinou otvárajú už o 10 ráno, aj tak rád spím dlho. Takže som spával buď v masážnom salóne, alebo potom pod stanom. Vlastne potom za mnou prišiel aj jeden kamarát a začali sme strašne veľa stanovať po tej krajine. Čo bolo veľmi zaujímavé, lebo ja som nikdy predtým v Číne moc nestanoval. Občas som stanoval, ale veľmi málo a zrazu som tú krajinu videl úplne z takého nového uhlu, zo stanu. V tej krajine rastla obrovská taká frustrácia, už to ľudí hnevalo a bublalo to v nich, až to vyústilo vlastne v obrovské protesty po celej krajine, ktoré sa prehnali aj našimi médiami. A tie protesty neboli politické protesty, neboli za odstúpenie vlády, neboli za zmenu režimu, zmenu smerovania Číny a podobne, pretože Číňania sú spokojní s tým, ako Čína funguje. Oni ako keby im sa páči, ako vláda spravuje krajinu, že tam majú bezpečno a každým rokom bohatnú a všetko tam funguje. Naopak oni si myslia, že tam v Európe tam to nefunguje vôbec a v Amerike už duplo. Takže oni väčšinou ako keby nemajú tieto politické požiadavky, ale vždycky je v každej krajine je niečo, na čo si ľudia zanadávajú a čo sa im nepáči a rovnako aj v Číne, oni za to bežne protestujú. Protesty sú v Číne bežné, možno nie tak bežné ako v Taliansku a Francúzsku, ale sú tam a časté, ale málo kedy bývajú tak masívne, ako boli tentokrát. To znamená, že v mnohých mestách v ten istý čas s rovnakou požiadavkou koniec nulového covidu, tak sa volala tá politika. A na začiatku to prebiehalo, ja som v Šanghaji v ten týždeň, takže ja mám skúsenosti hlavne zo Šanghaja. Z iných miest bolo ťažké sledovať informáciu, lebo to symbolizuje aj tento biely papier, ktorý sa stal symbolom tých protestov, lebo ako náhle sa začali objavovať správy o tých protestoch na internete, tak za 5 minút už tam bola len biela stránka, lebo boli vymazané tie správy. A preto sa vlastne biely papier a nemožno sa teda o tom rozprávať stal symbolom týchto protestov, takže oni už začali byť tak proticenzúrne tieto protesty. A prvý deň prebiehali ale kľudne, bola tam aj polícia, ktorá dohliadala na priebeh, aby tam sa nič nestalo a vlastne nebolo nijak akože mohli tam tí ľudia protestovať. Druhý deň to isté v Šanghaji, ale už tam začali byť nejaké strety aj s políciou. Tretí deň už sa tie protesty už sa začali vyostrovať a už tam začalo byť viac tých stretov s políciou a zároveň už sa tam začali objavovať aj politické požiadavky, ktoré boli veľmi ojedinelé a väčšinou malé skupinky odvážnych študentov, ktorí začali vykrikovať už aj ako keby veci, ktoré v Číne sú považované za čiarov, ktoré u nás samozrejme boli výrazne zveličené, ale stále to boli minoritné záležitosti skôr medzi tými protestami, ale už boli začiarov a čínska vláda povedala, že OK, to už preháňate, už dosť bolo protestov. No a keď si čínska vláda niečo povie, či už je to, že postavíme diaľnicu alebo ukončíme protesty, tak sa im to aj podarí väčšinou. A vlastne tie protesty už sa ďalšie nekonali, všade boli policajti, ktorí dohľadali na to, aby tam žiadny zárodok tých protestov nebol a boli tam vlastne, ako si aj zastavili na prechode na zelenú, tak už vám niekto hovoril, že bež, máš zelenú, nesmieš stáť a vlastne to bolo na jednej ulici konkrétnej sa to konalo a tam vlastne bola ako keby stále bola taká veľmi napätá situácia a protesty sa definitívne po celej krajine skončili, nikde inde už sa viac menej nepokračovalo s protestami, ale zároveň sa aj skončila nulová politika. Tá vláda teda povedala, že OK, súhlasíme vlastne s požiadavkami tých protestov o konci nulovej politiky, i keď takto to nepovedali samozrejme otvorene, pretože akože oficiálne sa žiadne protesty nejak moc nekonali, ale výsledok bol dobrý a to, že sa to konečne zrušilo. A mne sa podarilo znova vycestovať do Číny. A znova sa vrátime k tomu cestovaniu, pretože vlastne to sa skončilo zo dňa na deň. A to bolo úplne až šokujúce, jak sa to skončilo a jak sa vlastne tá Čína vrátila úplne, ako keby sa vlastne nič nedialo. Napríklad sa obnovili všetky tieto sviatosti a festivaly. Toto je festival na čínskej dedinke, ku ktorej sa potom dostaneme. A je to festival, volá sa, že Vítanie princa. Je to buddhistický festival a tieto malé deti tie symbolizujú princov, ktorých ochraňujú títo generáli zo sičuanskej opery a oni idú do chrámu, kde vlastne nastane ich prerod v Budhu, pretože vlastne Buddha
Buddha bol kedysi princom indickým a on vlastne ako keby dosiahol osvietenie a stal sa z neho Buddha a vlastne tento sviatok to presne oslavuje. Je to taký buddhistický sviatok, pretože vlastne mnohé tieto oblasti v Číne sú stále veľmi veriace a poverčivé. Toto je ďalší buddhistický sviatok, Nový rok jednej menšiny, taká veľká oblievačka, to uvidíte za chvíľku. A tieto sviatky sú pre tých ľudí veľmi dôležité, pretože, ako som hovoril, sú veľmi poverčiví a ten život je tam častokrát ako tvrdo pracujú na tých poliach, obrábaním polí a je to naozaj ťažká práca. A keď už majú kúsok voľna v lete, tak oni sa spoliehajú na tieto sviatosti a festivaly, že si vlastne naklonia bohov a božstva, ktoré vlastne ako keby zabezpečia tú dobrú úrodu a tá práca nevidí nazmar a budú sa mať dobre. Napríklad tuto sa vo vode umývajú tí budhovia a potom začína táto obrovská oblievačka, kde sa všetci oblievajú, špeciálne mňa, keď spadali cudzince, tak všetci začali oblievať mňa, takže som sa skoro utopil niekoľkokrát, mám tam aj video na YouTube, pretože zrazu sa to úplne zmenilo, toto zase tibetské slávnosti koní, zrazu sa to úplne zmenilo. Predtým bolo, že cudzinci, čo tu chceš cudzinec, vy nemôžete predsa byť v Číne, tak zrazu to bolo, že hej, cudzinci, vy ste späť, to je aké skvelé, jak ste nám chýbali. A všetci boli úplne šťastní, že znova vidia cudzincov, lebo zrazu to znamenalo, že naozaj koniec. Pretože oni tomu ani nedokázali, ani ľudia tomu ani neverili, vrátane mňa. Všetci boli takí, že to sa naozaj takto skončilo, že zo dňa na deň sa zrazu koniec, že ťažko sa tomu verilo. A to, že nás tam tých cudzincov zrazu zbadali, bolo také, že naozaj sa to asi skončilo, keď už sa aj tí cudzinci vracajú. Taxikár v meste Xi'an bol taký šťastný, že ma vezie, že po 3 rokoch prvý cudzinec konečne skoro sa rozplakal od radosti a ešte ma aj odvezol zadarmo ako vďaka. A na tých festivaloch začalo byť množstvo ľudí, toto sú tie preteky na koňoch a začalo sa tam rád stále viac a viac ľudí, že si to vychutnávali, lebo sa znova dalo cestovať po krajine a všade bolo plno ľudí. Toto je napríklad sviatosti čínskeho nového roku, vlastne už taký, teda sviatok lampiónov, kde tiež ako vidíte davy ľudí, čo bolo neuveriteľné. Sklenené mosty sú ďalším typom šialených stavieb, ktoré v Číne naozaj milujú. Hádam, už každé známe pohorie má aspoň jeden sklenený most či chodník a o najslávnejších sklenených chodníkoch na hore Čangťate mám aj video na mojom YouTube kanále. Sklenený most máme za sebou. Myslím, že je na čase posunúť sa zase na nejaké iné miesto. Po sklenenom moste sa s kamarátom vyberáme ďalej obsúvať južnú stranu pohoria Činlin. Je tu proste príliš krásne na to, aby sme odišli. Najprv sme chceli stanovať na vrchole kopcov, ale žiadne dobré táborisko sme nevedeli nájsť. Okrem toho západ slnka nad horami nás zdržal, lebo bol prenádherný. A bolo nám hneď jasné, prečo je pohorie Činlin považované za miesto, kde ležia dračie žily.